Niekde som si prečítal taký pekný citát a znel, že pobyt v prírode nie je únikom od reality, ale je to cesta späť ku koreňom. Tak a som späť vo svojej kuchyni. Keď mi prídu fotky a videá od ľudí, ktorí ma sledujú, vidím, ako skúšajú moje experimenty, tak vtedy viem, že to má zmysel. Určite si každý z nás položil otázku, prečo jedlo v prírode chutí ináč. Chutí lepšie ako doma. A odpoveď na to je veľmi jednoduchá. Vieš, tisíce rokov žijeme v prírode, jeme v prírode, pozeráme sa do ohňa, tak prečo by to nemohlo fungovať aj teraz?